Na ministerstvo životného prostredia chcem povedať, napriek teda aj veľmi starostlivej participácii miest a obcí, a chceme poďakovať každému starostovi, každej samospráve, že veľmi čulo do tohoto dokumentu vstúpili. Nachádzame sa vo fáze, kedy ministerstvo životného prostredia, teda ministerstvo hospodárstva nám dalo do posudzovania všetky tieto zóny a môžem povedať, že z dokumentu o akceleračných zónach sme sa rozhodli vyradiť všetky, okrem jednej zóny na východe Slovenska, ktorá bude rozdelená na dve časti, ktorá, a to chcem zdôrazniť, nie je povolením na výstavbu veterných parkov. K tomu poviem ešte pár slov. Ale to, čo chcem oznámiť ako prvé. Akceleračné zóny Prietržka, Sobotište, Gbely, Štefanov, Vrakuň, Dolný Štál, Okoč, Zemianska Olča, Palarikovo, Nové Zámky, Komiatice, Mojzesovo, Podhajská, Dvory nad Žitavou vypadávajú z dokumenta o akceleračných zónach. Sú tam dôvody, buď nesplnené kritériá, alebo aj samozrejme námietky, ktoré prišli napríklad aj z ochrany prírody, rôzne biokoridory, vtáctva a podobne. Mimochodom, toto je dosť také paradoxné, že všetci tí, ktorí vykrikujú, aby sme postavili veterné parky, tak na druhej strane sú tí, ktorí hovoria, že máme ohrozené vtáctvo, ale to, že sa to ako bije, to zrazu nevadí pri veterných parkoch.